Nihao! Vítam vás pri mojom ďalšom diele Pasti na idiotov. Takže dneska si ukážeme novú pasť. Budeme na to potrebovať lepkavý piesť, skalu, TNT, nejakú ceduľku, čestku, našlapný čudlík, redstone, to už bolo, a diamanty alebo nejakú drahú vec. Dobre, vyzerá to nejak takto. A funguje to nejako takto. Tak, tu sa vám zatvorí, neviete uísť, neviete čo robiť, tak jednoducho vybuchnúte. No, teraz vám ukážem, ako sa to robí. Takže, urobíme si 5x1. Máme si čestku, do nej diamanty. Potom si urobíme ešte jednu dieru. Dáme TNT. Na to skalu. To dáme neskôr. Nejak to ohraničíme. Prepáčte za lagy, ale neviem čo tomu je, hej. Teraz to ešte treba zväčšiť. Tu si dáme lepkavý piesť. Asi o jedno nižšie, počkajte. Tu si dáme... Joj, dobre som to mal, prepáčte, upravedlňujem sa. Rozum mi vynecháva, robil som to včera. No, potom nejako tu proste napojíte redstoneom tie našlapné čudlíky ku lepkavému piestu. Hlavne napojte všetky. Tuto jednoducho zakryjeme. A napojíme to ku tomu. Potom nakoniec dáme tie našlapné čudlíky. Nejak si to môžete zamaskovať, tu napíšete napríklad nejakú výstrahu, napríklad nekradni, a on si povie, že hej, určite, toho si zamaskujete, hej. No, to pôjde tam. Tak to nevyšlo trošku, ale proste princíp pasti, hej.
Jednoducho toto sa má ešte vysunúť. Takže tu hore ešte nemal byť tá skala, no tak to si dáte preč a pôjde vám všetko. Dobre, ďakujem za pozretie. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ak nie, komentujte, niečo opravím a tak ďalej. Lajkujte, odberajte a tak ďalej. No, prajem vám pekný deň.